Vidíte prvé hmatateľné výsledky deinstitucionalizácie sociálnych zariadení. Nachádzame sa v častej, zariadenie sa volá Merema a je to taká prvá lastovička. Snahou deinstitucionalizácie je transformovať tie veľké domovy sociálnych služieb, ktoré boli často panelákového typu a mali niekedy až 200 obyvateľov, do takýchto krásnych malých rodinných domčekov, ktoré sú väčšinou s kapacitou 6+6, prípadne 8+8. Ľudia žijú ako keby v domácom prostredí, pomáhajú si, robia domáce práce a je to úplne iná kvalita, úplne iný typ sociálnej služby, aké sme poskytovali doteraz. Ale stojí to za to a výsledkom budú o mnoho kvalitnejšie sociálne služby v našom kraji. Nájde tu domov 12 našich klientov, ktorí sa veľmi tešia. Nájdu tu nové príležitosti, budú tu vznikať nové priateľstva. My všetci im budeme nápomocní, aby tu boli šťastní a spokojní, aby tu vytvorili svoje rodiny domov. Prijímatelia a klienti hovoria, že prijmite nás takých, akých sme, aj my vás prijímame takých, aký ste vy. No, mám aj kamarátov častej, ale ja radšej chcem bývať na Dubovej, lebo tam mám vác kamarátov. Keď budeme bývať na Dubovej, že budeme sa stretávať na bicyklích častej, tak. Tie priestory, ktoré dýchajú novotou a ktoré sme si už mnohí prezreli, sú jednak príležitosťou pre obyvateľov tohto domova, aby tu budovali a rozvíjali vzájomné vzťahy, svoje jedinečné schopnosti a zručnosti, o ktorých nepochybujeme, že ich majú. Aby sme nielen vnímali, že tu vznikol, bol postavený nový dom s novými obyvateľmi, ale aby sme ľudí, ktorí tu bývajú, naozaj prijali do svojich srdc. Vytvorili si s nimi pekné vzťahy, čo bude iste obohatením pre obe strany. Postavením dvojdomčeka domova sociálnych služieb v Častej splynie to komunitné spolužitie medzi občanmi Častej a domovom sociálnych služieb, potažmo teda klientmi, ktorí sú momentálne v domovoch sociálnych služieb Modrá Králová. Snáď bude teda symbióza fungovať a radi ich privítame na našom území obce Časta. A takýto dvojdom, okrem Častej, obdobný vznikne aj na Dubovej, kompletne sa zrekonštruuje filiálka na Kráľovej a debarierizuje sa obytný dom v Modre. Ďalším zariadením, ktorý prechádza deinstitucionalizáciou čiastočnou, je DSS Rača, kde budujeme rekonštrukciu areálu Strelkova, ktorý bude slúžiť nielen pre ubytovanie klientov a teda celodennú starostlivosť, ale zároveň pre klientov širokej Bratislavy v podobe denného centra a zároveň budeme spolu odovzdávať dvojdom na Račianskej 105, ktorá je absolútna novostavba, ktorá vznikla v podstate vyčleneným pozemku pri obchodnej akadémii. Aktuálne je do procesu deinstitucionalizácie zapojených 9 zo 14 župných zariadení. V súčasnosti intenzívne pracujeme na tomto procese v domove sociálnych služieb a zariadení pre seniorov v Stupave zariadení Kaštiel. Pre úplnú deinstitucionalizáciu zariadenia podporovaného bývania Merema v Modra Bratislavský samosprávny kraj sa uchádzal o externé finančné prostriedky. Tieto finančné prostriedky aj získal v celkovej výške 3,7 milióna eur. Z toho iba 5% je vlastné spolufinancovanie. Je to veľmi finančne aj náročný projekt, aj komplexný projekt. Táto dvojstavba stála 710 000 eur. Je to možno na prvé počutie trošku vyššia suma. Je to kvôli najmodernejším technológiám, ktoré sa nachádzali v trhu. Využívame tu mnoho energeticky šetrné záležitosti, napríklad ako solárne panely alebo svetlovody. Celkovo tá stavba je energeticky na stupni A+, čo znamená, že takmer pasívny. A práve z tohto dôvodu veríme, že v budúcnosti ako udržateľnosť tohto dvojdomu a domácnosti bude aj pre župu oveľa priateľnejší. Veľmi by som sa chcela poďakovať všetkým, ktorí sa svojou mierou pričinili k tomu, aby sme tu mohli stáť a aby sme mohli umožniť tým 12 prijímateľom, tým 12 chlapom, aby si tu našli svoj nový domov a dúfam, že sa im tu bude dobre žiť.